No ty sa máš, ty si vo svojom rodisku, no. Tu budem variť aj martinské jedlo, viem, čo tam bude. No, pani Zelmira nás naučí robiť mrvančekovú polievku. No a teraz budem takto otrhať. Asi no, posúkate a takéto mrvenky. A budeme ich tam hľadzať. A šéf kuchár, chutí teda? Výborné. Áno? Spokojne, tá brinza tomu dodáva fakt dobrú chuť. Vdýchnite starým receptom nový život s Anetou a Janicou. Premiérové časti Slovensko chutí. V útorok večer na Jednotke.